Môže mi byť niečo nesympatické, môžem s niečím nesúhlasiť, môžem niečím možno aj opovrhovať, ale nikdy nenávisť by nemala prerásť do vraždy. A na nás, rodičoch, je asi najdôležitejšie to, aby sme vychovávali deti k tomu, aby sa niečo také neopakovalo a nestalo. Takže držme si palce, majme na ne nervy a stále im opakujme základné princípy, tak ako vychovali naši rodičia nás.